My sa ideme v rannej show Fanrádia rozprávať s Táňou Pauhofovou. Ja mám taký problém s tebou, že kde začať, lebo ty si, že v kampani proti rakovine krčka maternice, Jánošík, divadlo, všetko jedno s druhým. Začneme s Jánošíkom. Ty tam podľa mňa si jedna z mála, kde teda ľudia tvrdia, že je trošku vidieť, že si sa zmenila za tých 6 rokov, čo sa to točilo. Fakt? No. To je dobré celkom. Myslíš, že to je dobré? Že som sa zmenila za 6 rokov? No tak áno, lebo že vraj Jánošík sa nezmenil, ale že ty tak zľahka áno. Tak pozri, v rámci tej postavy, keďže otehotnem, tak žena v tom tehotenstve predpokladám, že nejaké tie zmeny fyziognomické sú na nej badať. Takže v tomto prípade mi podľa mňa tých 6 rokov celkom pomohlo. A ty si pred 6 rokmi, keď sa to nakrúcalo, ešte nehrala tehotnú, až potom si hrala tehotnú? Presne. Aha. A brucho ti ako urobili? Narvali mi tam strašné množstvo handier, bolo to ťažké a stále mi to padalo. A nevyzeralo to tak hrčka to potom? Vyzeralo tak hranato. A tak možno sa rodili vtedy také deti. To človek už nemôže z historických análov nejako potvrdiť alebo vyvrátiť. A veľa ľudí tvrdí, že ten film je strašne naturalistický, že tam je veľa takého drsného naturalistického. Ty sa s tým stotožňuješ, s týmto názorom? Úplne nie. Pre mňa aj ten naturalizmus bol ešte stále veľmi poetický, takže nepríde mi to také naturalistické, že by, ako som počula, veľa ľudí si myslí, že to je až kruté, až sa to nedá pozerať v niektorých momentoch. S týmto nesúhlasím. A on je podľa teba naozaj taký strašný sex symbol, ten mladý muž, ako sa on volá? Vašek, áno. Pre mňa určite nie je sex symbol, ale je charizmatický mladý muž a dobrý herec. Uh-huh. A on teraz hrá v nejakom filme, kde hrá sériového vraha. V tom si ho videla už? Videla. A dokáže zahrať akože aj dobre Jánošíka, aj dobre sériového vraha. Ja si myslím, že áno. Tak sa môžeme na to tešiť. A čo ten horor, v ktorom ty účinkuješ? Ten je v akej fáze? Ten je vo fáze čakania na zimu a vo fáze hľadania interiérov, exteriérov, lokácií a čakania, predpokladám, aj na financie. Počkaj, čiže ešte v zime sa tam bude niekto píliť? No hlavne v zime by sa malo píliť. Nech je čím kúriť? No hlavne tá krv na tom snehu vyzerá podstatne efektnejšie. Samozrejme, na zelenej lúke to nie je až také. Aj tebou sa bude kúriť? Malo by sa. Hej. A nemôžem to prezradiť. Ja nemôžem sa to prezradiť. Dobre, ale tak to sa bude ešte dosť dlho točiť. Ešte kým príde zima, a potom sa bude ešte čakať na nejaké letné pílenie, alebo dokedy to pôjde celé. Ešte, toto ti ja neviem povedať. Dôležité je, aby sa vôbec pokračovalo. Takže na toto my všetci čakáme a dúfame, že sa to podarí. Dobre. To pri tom slovenskom filme nikdy nevieš.